Husqvarna BS podruhé. Vaše meno? Roman Belák zo Svätého Antona. Aký typ motorovej píly používate? Používame Husqvarny 365, 372, 575, 357. A s akým druhom reťaze zvyknete pracovať? Pracujeme s reťazami Oregon alebo s reťazami Husqvarna. Takže ideme k novej lište. Akú značku líš momentálne používate? Používame lišty Husqvarna a lišty Oregon. No a po použití novej Oregon ProLite lišty by ste sa pri nej ostali? By ste pri nej ostali? Kurva, toto bude šovka. Ostali by ste po použití pri novej lište Oregon? Ale áno, v podstate nová lišta nezaostáva za starými lištami. Drží, je to, koliesko vydrží, 3. mesiac lišta beží. Beží v podstate na troch typoch píl, 365, 372, 575. Dneska sme ju vlastne tiež skúšali, videli sme ho priamo v akcii. Vyzerá byť pružná, koliesko v pohode drží, je pevné, takže super. Zatiaľ sme spokojní. Takže pri použití starých a nových typov líš, čom nová je teda lepšia? Určite na nej drží lepšia farba. Super. Ale tak vyzerá dobre, má malinko väčší oblúk, polomer vlastne kolieska, čo bude asi odzrkadľovať pevnosť toho kolieska, ale zase je horšia pri pílení možno zápichom. Ale ako som už spomínal, vyzerá byť pružná a pevná tá lišta, Takže po otestovaní Oregon ProLite lišty ste s kvalitou a výkonom spokojní. Áno, keď ich zoderieme zo 10, tak budeme vedieť, že či sú lepšie alebo spokojnejší. Takže čo najviac zapôsobilo na novej lište na vás? To je otázka, čo na mňa zapôsobilo. Tak lišta ako lišta, no, robíme s ňou, derieme ho a drží. Super. Zatiaľ drží a v podstate s ňou pracovali v mojej partii asi 3 chlapí a vydržala všetkých 3, čo nie vždy býva zvykom. Tak vyzerá byť, že to bude asi v poriadku a že sme našli koliesko, ktoré bude dobré. Dobre, a posledná cieľená otázka. Môžete teda vysvetliť, prečo je nová Oregon lišta výborná voľba pre profesionálnych pilčíkov? No to je otázka. Prečo je voľba? No, tak toto mi povedz. Na tomto to zhasní, to budeme musieť voľako doladiť tam ešte. Či sa to nedá? Dá sa to zhasnúť, ale tak už niečo trestní, niečo vystrihneme, kurník. Prečo je nová lišta lepšia? Tak vravím, koliesko vyzerá byť pevnejšie, aj po zodratí niekoľkých pásoch sa tvári, že nemá vôľu, že teda koliesko drží. Lišta vyzerá byť pružná, to už som niekoľkokrát spomínal. Prežila vlastne niekoľko chlapov. Prežila niekoľko chlapov a hovorím, ako konkrétnejšie by to bolo, alebo lepšie to budeme hodnotiť, keď tých líšt vlastne zoderieme niekoľko. Jasné. Ďakujem krásne. Iba to tuto takto troška oblíniť. A ja sa ho budem snažiť uchytiť skôr ako ten buk. Čo má to? Zapil tu to takto. Vieš, to to preto. Aha.
Už vydrž. Hehehe